Dobrý deň, poďme sa pozrieť na našu dnešnú tému a to sú datá ako firemný know-how a ako základný stavebný kameň nových trendov digitalizácie. Skôr než začnem hovoriť, tak nechám tak trochu hovoriť vás, a to prostredníctvom reportu, ktorý vznikol na základe výskumu, ktorý si my ako Autodesk realizujeme už 3. 4. rok, výskumu State of Design and Make. Ide o výskum na vzorke približne 6 000 respondentov, pričom zhruba polovica z nich sú používatelia Autodeskových riešení a druhá polovica nie, takže dalo by sa povedať v podstate, že je to tak nejako pomerne objektívny pohľad. Na ten výstup, ktorý tu vidíme, tak v zásade ukazuje, že digitalizácia ako jedna z tých hlavných tém posledných rokov začína prinášať svoje ovocie. Dosahujú sa práve ciele, ktoré si digitalizácia stanovila, čiže vyššia produktivita, vyššia efektivita, nižšie náklady a podobne. U nás v stavebníctve teda nejde len o ten prechod od 2D v tom prvom kroku, keď pôjdeme zľava do BIMu, ale ten ďalší krok sú to prepojené cloudové riešenia, pre ktoré slúži napríklad spoločné datové prostredie, až ideme k niečomu, čo nazývame ako outcome-based BIM. To sa ospravedlňujem za tento anglický termín, nepoznám nejaký vhodný preklad, čo v podstate ale znamená, že oveľa viac než v minulosti sa zameriavame alebo sa budeme zameriavať na to, čo od projektu očakávame, aké má ciele, aké parametre musí splniť. A tieto parametre nastavujeme ako okrajové podmienky hneď na začiatku. A to je práve to dôležité, pretože samozrejme vždy premýšľame nad tým, čo má projekt priniesť, ale tie jeho požiadavky definujeme v tom outcome-based BIMe už trochu skôr, ako sme boli zvyknutí. Týmito parametrami môže byť napríklad spotreba energie, spotreba materiálu, uhlíková stopa, nejaké náklady, cena, čas realizácie projektu alebo celá rada ďalších kritérií. No a ako náhle si tieto parametre nastavíme dopredu, je už pomerne náročné nájsť ten najlepší variant návrhu, ktorý splní všetky tie požiadavky. No a práve preto nám s tým pomôže alebo pomáha umelá inteligencia, preto powered by AI. Aby sme dokázali práve naplniť tú myšlienku outcome-based BIMu, tak sme začali pred niekoľkými rokmi budovať Autodesk platformu, Autodesk Platform. A tá platforma je spoločná pre všetky tri priemysly, ktoré Autodesk podporuje, čiže stavebníctvo, strojárstvo a tretím je priemysel filmových efektov a počítačových hier. Tá platforma je postavená na 3 vrstvách. Tie 2 spodné vrstvy, ktoré tu vidíme, sú spoločné pre všetky tie priemysly. A to je veľmi dôležité. Tá najnižšia vrstva je, by som povedal, technologická, to znamená zabezpečuje samotný chod tej platformy, jej napojenie na externé zdroje. A tá stredná vrstva, a o tej dneska budeme hovoriť najviac, je tá datová vrstva. To je práve to miesto, kde sa nachádzajú všetky projektové datá, či už ide o súbory Revitu, Navisworksu, AutoCADu, môžu tam byť rôzne fotografie, obrázky, ďalšie informácie, ktoré potrebujeme v rámci každého projektu. No a toto spoločné datové prostredie nie je len úložiskom, ale je plnohodnotnou platformou s funkcionalitou, pretože datá doň prúdia z tých tradičných nástrojov, ako napríklad ako AutoCAD, Revit, Civil 3D Inventor, alebo aj z riešení Autodesk Construction Cloud. A zároveň do tejto datovej vrstvy nám vstupujú aj externé zdroje, což môže byť napríklad Microsoft SharePoint, môžu to byť nejaké finančné ERP systémy, rôzne GIS-ovské data a podobne. Tá horná vrstva tej platformy je potom špecifická pre jednotlivé priemysly a reflektuje práve ich konkrétne potreby. A okrem práce so súbormi v tejto strednej vrstve pracujeme aj s tzv. Granulárnymi datami. Tie práve umožňujú potom efektívnejšiu spoluprácu, vyššiu kontrolu
a nad informáciami a lepšie výsledky projektu, čomu sa tiež budeme za chvíľku venovať. Ten datový model je, ako som spomínal, spoločný pre všetky tie priemyselné odvetvia. Preto tu my sa budeme v priebehu tohto webinára venovať samozrejme tomu stavebnému, pre stavebníctvo je to teda Autodesk Forma. No a ako som spomínal, tie granulárne data, tak by sme si mohli charakterizovať v podstate ako takú sadu informácií, ktoré si vyberiete a ktoré chcete komunikovať možno s niekým ďalším. Ide v podstate o to, aby sme nemuseli posielať veľké súbory, aj keď kolega napríklad potrebuje nejaký len malý výsek z nich. Vďaka tomu je práve tá komunikácia môže byť svižnejšia, rýchlejšia. V ideálnom prípade v podstate ani nepotrebujeme posielať celkové tie súbory, pretože každý súbor znamená export, odoslanie mailom, stiahovanie na druhej strane, medzičasom môže vzniknúť možno nejaké ďalšie zmeny, čiže tento proces je obecne ako dosť pomalý a neefektívny. A práve tie granulárne dáta nám umožňujú, že tomu kolegovi na druhej strane jednoducho sprístupníme presne tú sadu informácií, ktorú si sami zvolíme. No a znamená to samozrejme, že po internete ani necyklujú nejaké celé projekty, tým lepšie si aj trošku chránime to svoje duševné vlastníctvo. Jednou z tých technológií, ktorá práve tento princíp využíva, je Autodesk Data Exchange, což je v podstate systém rôznych tých datových konektorov medzi formou a ďalšími nástrojmi, a to práve pomáha prekonať ten problém, ktorý máme pravdepodobne na každom projekte. To znamená, používajú sa rôzne technológie, rôzne platformy, rôzne nástroje, což znamená taktiež samozrejme rôzne data, rôzne formáty súborov a podobne. Ja by som tu rád ukázal jeden konektor. jeden z nich je práve IFC konektor, ktorý umožňuje, aby ste namiesto celého súboru, tak ako ho vidíte v cloudovej platforme, posielali a načítavali len jeho malú časť. V prípade práve tohto IFC súboru si teda vyberieme iba konkrétnu časť, napríklad môže to byť nejaký fasádny systém, a na rozdiel od štandardnej výmeny dát pracujeme len s týmto vybraným výsekom tých dát. A to je práve výrazne rýchlejšie a efektívnejšie. To znamená, sústredíte sa len na to, čo skutočne potrebujete, a nie na celý obsah toho súboru, ktorý vám proste niekto poslal bez toho, aby vedel presne oddeliť informácie, ktoré sú pre nás relevantné. Ako sme mohli vidieť na tejto videoukážke, tak toto bol súbor teda IFC, ktorý mal pôvodne 1,3 GB, čo je relatívne dosť veľké množstvo dát, ale práve v rámci využitia tých granulárnych dát a technológie Data Exchange vieme takýmto spôsobom vyňať alebo zobrať len výsek tých informácií, s ktorými tam chceme ďalej pracovať. Takže to bola ukážka k IFC konektoru. Tých konektorov máme celú radu. Niektoré z nich sú už k dispozícii ako hotový produkt, na ďalších sa ešte stále pracuje, ale sú dostupné aspoň vo forme verejnej beta verzie. A tých konektorov je samozrejme oveľa viac, ako som spomínal. Ide len o jednu z ciest, ako práve zabezpečiť lepšiu spoluprácu medzi tými účastníkmi, užívateľmi na tých projektoch. Ďalšia téma, ktorá samozrejme s datami veľmi súvisí, tak je umelá inteligencia. Predstavte si, že výber tých informácií, ktoré chcete komunikovať so svojím partnerom, je o niečo zložitejší. Predstavme si, že z toho objektu, ktorý potrebujeme z celej budovy, chceme vybrať len napríklad všetky schodiská a povieme z tých schodísk, ktoré si mi tu vypísal, vyber posledných 5 a povedz mi, ktoré z nich sa nachádzajú v miestnosti S1. Presne to môžeme urobiť manuálne, alebo na to môžeme využiť práve nového Autodesk asistenta, ktorý práve využíva umelú inteligenciu. Takže namiesto toho, aby sme tento výber, o ktorom som hovoril, robili ručne, tak jednoducho ľudskou rečou povieme to, čo som teraz
ako povedal, a vidíme výsledok. Ďalší príklad môže byť napríklad, zadám vytvor mi IFC súbor z vybraných objektov, a v tomto prípade sme vybrali napríklad všetky dvere a povedali sme, ulož mi to do súboru s nejakým konkrétnym názvom. A Sims tento vykoná, uloží ten súbor a povie nám, kam ho uložil. Takže týmto spôsobom sa nám v podstate tak trochu alebo zásadne zmení spôsob tej našej práce. Namiesto práve toho manuálneho vytvárania, což bolo viditeľné, tak namiesto toho teda ručného vytvárania nejakého alebo práce s používaním tých jednotlivých funkcií, tak v podstate zadávame len požiadavku ľudskou rečou a práve toto je ten smer, ktorým sa teraz uberáme. Autodesk na umelej inteligencii pracuje viac ako 15 rokov, no to nebolo tak úplne vidno, ale to neznamená, že sa nič nedialo. Máme celú radu rôznych nástrojov, ktoré už dnes dokážeme využiť. V každom prípade pre nás tými základnými nástrojmi alebo tou zásadnou technológiou je Autodesk Assistant, potom sú to MCP servery a potom je to aj neurálna, alebo tá tretia technológia, ktorou sa Autodesk teda zaoberá, je neurálna technológia. Takže my sa pozrieme na jednotlivé ukážky z niektorých tých technológií. Predstavme si, že potrebujem napríklad porovnať výkres DVG s nejakou šablónou, kde mám uloženú samozrejme niekde tú šablónu a namiesto toho, aby som to robil znova ručne, desiatky minút, v podstate môžem jednoducho len povedať tou ľudskou rečou alebo zapísať, porovnaj mi tento výkres s mojou šablónou. A ono nám to v podstate spraví nám teda výstup, takže namiesto toho, aby sme to robili ručne, a pretože ten výkres môže byť zložitejší, stojí nás to v tomto prípade iba pár sekúnd. A Autodesk AI Autodesk Assistant nám dokáže práve pomôcť v tom, že porovná ten aktuálne otvorený výkres DVG, porovná tam nejaké kotovacie štýly, nastavenia hladín a tak ďalej a upozorní nám, v čom je ten rozdiel. Ďalšiu ukážku, ktorú som vybral, tak je napríklad zo Civilu 3D, kde dokáže porovnať alebo nájsť miesta, ktoré nesplňujú nejaký požiadavok. V tomto prípade chceme, aby nám našiel miesta, ktoré majú určitý sklon alebo terén ide nejakým určitým sklonom a vypísal nám ich a prípadne nám povedal, čo s tým dokážeme urobiť. Takže znovu zadáme pomerne jednoduchým spôsobom nejakú požiadavku a dostaneme výstup v podstate okamžite, bez toho, aby sme museli nejako prechádzať celý ten výkres a komunikovať jednotlivé parametre. Takže Autodesk Assistant mi v podstate dokáže aj vytvárať veci, práve ktoré takto potrebujeme, inými slovami, a mu to zadám a on to pre mňa spraví. Ďalším príkladom je ukážka z inventoru, kde znova ľudskou rečou zadám nejakú požiadavku, napríklad vytvor mi dosku rozmere 10x10 a do toho mi vytvor nejaký otvor, nejakú dieru. Takže znova, bez toho, aby som poznal nejaké tie nástroje, ako vytvárať dosku, ako tam vytvoriť otvor, a prípadne ako pracovať s nejakými parametrami čo sa týka rozmeru a podobne, tak mi s tým dokáže pomôcť Autodesk Assistant. Tá technológia ide ešte ďalej, tu sa pozrieme na ukážku práve tej neurálnej technológie, kde tu vidíme napríklad nejakú geometriu vrtačky v Autodesk Fusion a v tomto prípade už akoby není potrebné nejaké zdĺhavé prerábanie návrhu v nejakom inom softveri pri prechode napríklad z konceptu do detailného návrhu. Ak chceme vygenerovať povedzme nejakú novú rukoveď, jednoducho vyberieme nejakú geometriu napojenia, môžeme to takto aj nakresliť a ten neurál, keď to bude rešpektovať. Následne dodáme nejaký konceptuálny náčrt, ako sme mohli vidieť, AI ho dokáže interpretovať tak, aby vytvorila potom nejakú tú 3D alebo tú detailnú rukoveď.
No a v tomto prípade práve jedná sa o to, že není to len akoby tvar nejaký hluchý, ale môžeme s tým potom aj ďalej pracovať. Takže môžeme to potom ďalej tú geometriu upravovať, ako by som ju modeloval v podstate manuálne od začiatku. Takže práve táto generatívna AI funkcia je to akoby prvá generatívna AI funkcia svojho druhu a umožňuje nám práve takto veľmi rýchlo vytvárať a porovnávať aj veľké množstvo rôznych návrhových variantov. Tu nás sa pôjdeme pozrieť na ďalší príklad tej neurálnej technológie pre stavebníctvo, což znamená, že v podstate objekt, tá neurálna technológia vie, že sa jedná o nejaký proste objekt, ktorý je postavený, povedali sme, aký chceme napríklad nejaký konštrukčný systém, že je napríklad rezidenčný objekt a ono to v podstate dokáže na základe týchto vstupov upraviť tie pôdorysy v rámci toho projektu, dokáže pracovať s rôznymi tými podmienkami a vzniká nám v podstate úplne štandardný pôdorys alebo objekt, ktorý už môžeme ďalej rozpracovávať v Revite. A takže to, čo tu teraz ako vidíme, je ten konštrukčný ako návrh. Vďaka tomu môžu projektanti v podstate oveľa rýchlejšie generovať, upravovať, prípadne nejako opakovane regenerovať viacero návrhových variantov. A znova, ak napríklad zmeníme výšku budovy, okamžite vidíme aktualizované stĺpy, konštrukčné tie rastre. A teraz si v podstate predstavme tú budúcnosť, že to negeneruje len dispozície, ale aj ďalšie, napríklad architektonické, technické systémy, statiku, zdravotechniku, vzduchotechniku a podobne. Takže toto je akoby sila toho AI, základného modelu, ktorý práve pracuje priamo na úrovni tých aj stavebných systémov, či dokáže uvažovať o všetkých možných zmenách naprieč rôznymi tými úrovňami detailu. A ako som na začiatku aj ukazoval, v rámci tej digitálnej transformácie, že tam boli tie 4 kroky, tak tu je celkom zaujímavé pozrieť sa na približnú tú dobu trvania, ten prechod možno z toho 2D kreslenia do BIMu, tak bol zhruba 20 rokov a tá cesta alebo tie kroky ohľadom BIMu, ohľadom spolupráce, Connected BIM alebo prepojeného BIMu, tak sa ten čas výrazne skracuje. Takže práve je otázka, ako dlho, alebo je veľký predpoklad, že práve ten nástup potom tej automatizácie AI a tak bude výrazne rýchlejší, čiže tá doba trvania bude úplne iná, ako to bolo v tých prvých krokoch v rámci tej digitálnej transformácie. Tak a poďme sa pozrieť ešte na niektoré príklady tej cesty dát v rámci projektu. Začnem s prvou ukážkou a to je cesta informácie od identifikácie k riešeniu. A predstavme si, že sme proste nejaký projektový manažér, som projektový manažér alebo nejaký riaditeľ stavby alebo niečo podobné, kde každý deň mi do inboxu v podstate prídu desiatky mailov, niektoré sú o chybách, niektoré o zmenách, niektoré s prílohami, s fotkou zo stavby, niektoré bez. Takže koľko z nich sa stratí v tej komunikácii, alebo koľko z nich sa proste tých problémov rieši práve neskoro. A práve tu vstupuje do hry systém issues v rámci spoločného dátového prostredia, v rámci Construction Cloudu, Autodesk Construction Cloudu. Tie issues alebo tie úkoly sú v podstate akoby úlohy s kontextom, prepojené priamo na model, výkres alebo dokument. To znamená, každý problém, každá tá požiadavka alebo otázka má svojho autora, má zodpovednú osobu, termín, históriu riešenia, to znamená, nič sa nestratí, všetko je dohľadateľné a
ako práve napríklad pre tých manažérov to môže znamenať transparentnosť, to znamená viete, kde projekt stráca čas alebo peniaze. Pre rozpočtárov to znamená kontrolu rizík, napríklad vieme, ktoré problémy môžu ovplyvniť tie náklady. A pre architektov, inžinierov je to zase spätná väzba v reálnom čase. To znamená nie po 2 týždňoch, ale keď už je neskoro, ale dokážu vidieť všetky tie tásky, všetky tie úkoly, ktoré sú priradené na toho daného človeka, dokážu na to veľmi rýchlo reagovať. No a na konci dňa v podstate samozrejme nejde o to, aby sme vedeli, kde sa kliká, ale aby sme mali jasný prehľad o stave projektu, čo je vyriešené, čo čaká, čo má potenciál stať sa možno nejakým problémom. Preto hovoríme niekedy, že práve tie issues, tie úkoly sú takým nervovým systémom toho projektu. To znamená spájajú ľudí, spájajú procesy, informácie, premieňajú skôr aj taký ten chaos na riadený prístup. Ten prístup k tým jednotlivým issues alebo k tým úkolom, k tým vadám, tak je možný aj takto priamo z tých, napríklad z Revitu. Ďalšia ukážka sú tie issues, alebo teda tie úkoly, ktoré máme v rámci Construction Cloudu a môžeme pre tieto issues alebo pre tie vady, pre tie úkoly ešte tam pridávať ďalšie užívateľské atributy, ďalšie užívateľské data. Tu som vybral ukážku z nejakého infraštruktúrneho projektu, kde práve tie úkoly dokážeme obohatiť ešte napríklad o parametre GPS, location, station, čiže staničení, GPS súradnice a podobne. To znamená, ako môžeme vidieť, tu na užívateľ vytvoril úkol, následne tam hneď zadávam tieto ďalšie informácie. Čiže môžeme v rámci akoby tých ďalších parametrov v rámci toho issue, tej vady, toho úkolu, tak tam ešte pridávať ďalšie, teda nie parametre, ale teda atributy užívateľské podľa potreby. Samozrejme, dostávame sa k kolíziám. Kolízie sú akoby najčastejším dôvodom, alebo jeden z najčastejších dôvodov, prečo sa práve na stavbách neplánovane prekopáva, reže, prerába a podobne, pričom sa to samozrejme najideálnejšie vyrieši to ešte predtým, než sa to celé objedná alebo postaví. A to je práve úloha Clash Detection v rámci Autodesk Construction Cloudu, kde ten systém automaticky porovnáva tie modely z rôznych profesí, architektúra, statika, TZBčko a podobne a hľadá práve tie miesta, kde sa tie prvky kde kolidujú. A ten Clash Detection nám práve dáva túto možnosť, že ako náhle to nájdete tú kolíziu, automaticky to dokážeme nastaviť tak, aby to vytvorilo tú issue, ten úkol. To znamená, týmy dokážu hneď diskutovať priamo nad problémom, priamo v modeli. To znamená, že ten prehľad, tá informácia, že tu napríklad potrebujem posunúť tú trubku, a prípadne je to kolízia s nejakým nosníkom, je opatrené upraviť ten model, tak sa drží takto tá informácia v rámci Construction Cloudu, je tam vždy priradený ten užívateľ k tomu, kto je zodpovedný za to, dokedy a takýmto spôsobom sa dokážu riešiť takisto tie úkoly a tie vady, čiže iným spôsobom v podstate takto znova pracujeme s tými informáciami, aj čo sa týka tých kolízií v rámci projektu. Čo sa týka pre tých akoby manažerov, tak oni zase vidia, ktoré kolízie sú kritické, kto ich má riešiť a dokedy. A to znamená zase menej tých zmien na stavbe, menej nejakých nečakaných nákladov, plynulejší priebeh realizácie a podobne. A ďalšou zaujímavou témou je medzioborová spolupráca, kde samozrejme tie jednotlivé projektové tímy, keď komunikujú medzi sebou, tak povedzme tým architektov môže v rámci
tej medzioborovej spolupráce na takomto prehľadnom dashboarde zdieľa tzv. Balíčky alebo packages, to znamená ten tým napríklad TZBčkarov alebo statikov, tak vidí, že od architektúry bol povedzme teraz vydaný nejaký nový balíček, môžu sa pozrieť kedy, ktoré data sú tam a samozrejme tam je dôležité vedieť, čo sa tam zmenilo, aké sú tam zmeny, čo teraz, kedy ten tím publikoval ten balíček, môžeme to v rýchlosti aj v rámci Construction Cloudu zistiť pomocou porovnania tých jednotlivých verzií, ktoré publikovali medzi sebou, vidíme tam, čo sa tam zmenilo, aké sú tam zmeny a takýmto spôsobom vieme jednoduchšie a rýchlejšie komunikovať a pracovať. Inými slovami, samozrejme, na jednu stranu je samozrejme dobré vedieť, že kedy presne ten nejaký projektový tím nazdielal nové data, ale potrebujeme ich vedieť porovnať, potrebujeme vidieť tam aj prípadne nejakú históriu, tú časovú os a podobne. No a samozrejme to verziovanie a porovnanie modelov, tak tam je viacero variant, ako to v rámci toho Construction Cloudu dokážeme s tým pracovať. To ja som pripravil ešte jednu video ukážku nad porovnaním v podstate len akoby 2D dát, čiže dokážeme tam takto porovnávať kľudne povedzme aj nejaké PDF-ka a v prípade potreby, či už takto nejako povedzme vizuálne tam vidím tu, ktoré tie prvky alebo v ktorej tej časti sa čo zmenilo, takže tých možností je viacero. A potom už v rámci napríklad aj tých on-premise riešení, napríklad v rámci Revitu, takisto tam dokážeme napríklad cez tie koordinačné modely tak veľmi rýchlo zistiť, aké tam boli zmeny, čiže znova aj takto priamo v tých softverových riešeniach, toto je konkrétne teda ukážka z Revitu, dokážeme vidieť, ktoré prvky sa zmenili, ktoré veci sa tam nejako vyhodili, čo sa tam zmenilo a tak ďalej a tak ďalej. Takže znova tá informácia, tá cesta tých dát v rámci toho daného projektu, keď je to len na nás, aby sme ju vedeli takto využiť a to je tiež jedna z tých úloh alebo v čom nám dokáže spoločné datové prostredie samozrejme pomôcť. Ohľadom mračien bodov, tak v rámci Construction Cloudu tak dokážeme s tými mračnami samozrejme nejako pracovať. To znamená, priamo dokážeme otvárať tie mračná akoby bodov z Construction Cloudu, aj napriek tomu, že sú to akoby veľké súbory, tak v rámci Construction Cloudu s tým dokážeme takto pracovať, neviem tam prípadne nejako merať vzdialenosti, súradnice a môžeme to tam pripomienkovať, prípadne zadávať nejaké poznámky, nejaké anotácie, dokážeme sa aj prepínať medzi reálnymi pohľadmi, taká tá virtuálna prehliadka. Takže znova tá cesta dát je od skenu toho aktuálneho a toho stávajúceho stavu cez vizualizáciu, cez kontrolu, koordináciu a následne potom samozrejme zdieľaným s tímom. Takže len informácia, aj priamo práca s tými mračnami dát je možné to takto prehliadať a v rámci Construction Cloudu a robiť tam takéto jednoduché úkony. Tu ešte potom ukážka nejakého merania práce s nejakými anotáciami. Tak, ďalšia téma sú meetingy a to ja si myslím, že každý asi z nás zažil meeting, že kde sa dohodlo veľa vecí, ale po týždni si už nikto nepamätal, kto mal čo urobiť a podobne. Takže samozrejme na každom tom projekte sa denne odohráva množstvo tých stretnutí, môže to byť rôzne kontrolné dni, koordinačné porady, rôzne rozhovory s dodávateľmi, ale ak sa z týchto diskusí v podstate stratí to prepojenie na data a úlohy, tak samozrejme vzniká chaos a práve preto sú v tom Construction Cloude zabudované meetings. Ono nie sú to len akoby poznámky zo stretnutia, sú to, aby som to povedal, také inteligentné záznamy
prepojené s realitou projektu. To znamená, každý bod z toho meetingu môže byť okamžite napojený na issue, na nejaký ten úkol, nejakému dokumentu, výkresu, formuláru a podobne. Takže ak sa počas meetingu spomenie nejaký problém na stavbe, záznam sa v podstate jedným klikom zmení na issue, ten úkol má zodpovednú osobu, termín, históriu riešenia a podobne. No a práve aj vďaka tomu prepojeniu tých meetingov s dátami tak je všetko dohľadateľné, transparentné a by som to povedal tak aj spätne overiteľné, což zase pre tých projektových manažerov to môže znamenať ten vidieť hneď ten zdroj pravdy o tom, čo sa riešilo, čo čaká pre vedenie, a to znamená prehľad, kontrolu nad záväzkami tých jednotlivých tímov. Každý ten meeting má taký ten svoj životný cyklus, to znamená témy sa uzatvárajú, nejaké nové vznikajú, všetko s históriou, s prepojením na projektové data, tak ďalej a tak ďalej. To je práve jedna z tých vecí, kde na konci dňa nejde o nejaký ďalší zápis z porady, ale ide o to, že každé to rozhodnutie má svoj dôkaz, má svojho vlastníka a samozrejme aj svoj dopad. No a jednou z tých ďalších vecí v rámci Construction Cloudu sú potom aj je to funkcia schedule, a to znamená tie harmonogramy, takže znova v prípade, ak je tam nejaká vada, nejaký úkol, má to potom aj nejaký časový dopad na ďalšie a ďalšie informácie, časti projektu a podobne, tak s tým môžeme aj v rámci tých schedules, tých harmonogramov ďalej pracovať. A tu ešte som vyťahol jednu veľmi v rýchlosti videoukážku na modul Insight, alebo teda tie dashboardy, to znamená ráno otvorím notebook, potrebujem vidieť koľko v nejakých prehľadných tabuľkách, dashboardoch, koľko issues, koľko vád je aktuálne na stavbe, prípadne ktoré sú otvorené, ktoré sú tesne pred deadlineom, prípadne nejaké ďalšie a ďalšie informácie, tak to je tam všetko možné nastaviť a k dispozícii v rámci modulu Insight. A tu som pripravil ešte využitie tých dát alebo ukážku práve aj z Construction Cloudu v Power BI, to znamená tiež jeden zo spôsobov, ako dokážeme kontrolovať a vizualizovať tie jednotlivé data. Na tejto videoukážke môžeme vidieť, že zbierame tú informáciu zo stavby, to znamená pýtame sa tam na tie informácie, či už ten element alebo to bol akoby inštalovaný, ktoré ešte čakajú na inštaláciu, aké sú tie jednotlivé statusy a podobne, čiže zase iba jeden zo spôsobov, ako dokážeme využiť potom tie data a samozrejme ich vizualizovať. Jedna z veľmi práve dôležitých tém sú potom aktíva alebo asety. Asset, inými slovami, je v podstate niečo, čo chceme ďalej akoby sledovať, monitorovať. Ten asset môže mať status, môže to byť napríklad, vzduchotechnické zariadenie, kde mám tam ten status, či to je už napríklad len naprojektované, alebo už je to objednané, alebo už je to inštalované. K tým jednotlivým assetom môžeme potom samozrejme referencovať ďalšie a ďalšie data, pridávať tam nejaké fotky z inštalácií a prípadne k tomu referencovať data ako nejaký záručný list alebo nejaké ďalšie formuláre a podobne, takže tie aktíva sú samozrejme neoddeliteľnou súčasťou na každom projekte. A práve tu sa už dostávame k digitálnemu dvojčaťu, kde tie asety, kde tie aktíva plnia veľmi dôležitú úlohu. Tu nás som vytiahol túto informáciu, ktorá je veľmi zaujímavá, pretože podľa tej správy Medzinárodného menového fondu o inžinierskom a stavebnom sektore, odkaz je potom v tej pravej spodnej časti, tak oni uvádzajú, že až 95,5% všetkých dát zostáva akoby nevyužitých po akoby odovzdaní toho projektu, kde práve čo je akoby veľká škoda,
A ono práve počas tej výstavby alebo rekonštrukcie sa spracováva obrovské množstvo tých materiálov, informácií, dát, ktoré sa v podstate vôbec ďalej akoby nevyužijú. Čiže sa to takýmto spôsobom stráca. Čiže keď ten projektant odovzdá investorovi alebo vlastníkovi budovy tie data, tak 95,5% prípadov to proste jednoducho zmizne a nikdy sa to nevyužije ďalej na správu alebo údržbu budovy, čo je veľká škoda. No a čo tým chcem povedať je práve to, že v mnohých prípadoch to končí tak, že výsledkom je, že vlastníci nie sú schopní využiť tie výhody inteligentných budov a namiesto toho končia s nejakými izolovanými datami, systémami, nejakými nepresnými informáciami a hlavne slabým prehľadom, by som to povedal, o tej ich budove. A práve to, čo by oni mali dostávať pri tom odovzdaní alebo pri predaji, je digitálne dvojča, ktoré práve zhromažďuje všetku tú dokumentáciu a dokáže im poskytnúť tie potrebné informácie. Takže to znamená, by som to povedal, tie datá, ktoré vznikli počas toho projektovania v BIM modelu, ako som spomínal, nezostanú len šuflíku, ale mali by sa stať takým tým základom pre správu majetku, údržbu, plánovanie, optimalizáciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže každé to zariadenie má svoju digitálnu identitu, dokumentáciu, servisnú históriu, technické parametre, všetko práve takto na jednom mieste v rámci toho digitálneho dvojčaťa. Pre vedenie to samozrejme znamená nový spôsob riadenia budov pomocou dát, nie odhadov. A pre napríklad tých facility manažérov, tak to môže byť prehľad o stavbe objektu v reálnom čase. Pre investorov zase to môže mať nejakú vyššiu hodnotu a nižšie možno nejaké prevádzkové náklady na základe toho, že vedia čo, kde sa deje a čo je samozrejme to najdôležitejšie, všetko stojí na tých datách, ktoré už máme, s ktorými sme po celý ten čas prebehu toho projektu pracovali. Takže všetko to, čo sa dnes modeluje v Revite a prípadne čo máme v Construction Cloude, sa stáva práve súčasťou toho digitálneho dvojčaťa. To znamená, že informácie jednoducho žijú ďalej aj po odovzdaní toho projektu. Inými slovami, v podstate to digitálne dvojča, by som to povedal, tak trochu akoby spája ten fyzický a digitálny svet, aby sme mohli plánovať, predvídať, rozhodovať sa s istotou. Práve ak som spomínal tie aktíva, tie asety, tak môžeme takýmto spôsobom sledovať tie jednotlivé prvky môžeme tam pomocou napojenia napríklad zo senzorov vyhodnocovať práve tie jednotlivé dáta, čiže predtým ešte ako napríklad tam pošlem technika, pretože mi senzor hlási nejakú zvýšenú teplotu alebo vlhkosť v nejakej zasadačke alebo v nejakej miestnosti, tak v rámci toho digitálneho dvojčaťa sa dokážem pozrieť na tie jednotlivé dáta, dokážem to analyzovať, vidím, ako tam idú tie jednotlivé vetvy, ako ide ten flow toho vzduchu a podobne. Čiže toho využitia je samozrejme viac. No a samozrejme aj v rámci digitálneho dvojčaťa, tak máme tam k dispozícii tie dashboardy pre práve vizualizovanie tých chýbajúcich alebo nesprávnych hodnôt, kde môžeme si definovať rôzne akoby podmienky, ako som aj spomínal, napríklad tie dáta zo senzorov, tak dokážeme tam vidieť potom tú históriu, nastaviť nejaké upozornenia a prepájať to potom s ďalšími systémami samozrejme a tých systémov, na ktoré sa potom vieme ďalej naplniť, tak je samozrejme viacero. Dôležité len vedieť, alebo mať tú informáciu, že samozrejme aj toto je možné a takýmto spôsobom potom dokážeme s tým ďalej pracovať. Ešte posledný príklad. Tu na tento, ktorý vidíme, tak sú tu spravované tie miestnosti alebo teda priestory v tomto objekte a tie priestory môžeme samozrejme aj zoskupovať, pracovať s nimi akoby s nejakými tými aktívami, s tými asetmi, každému tomu priestoru vieme priradiť vlastné atribúty, názov, stav, účel využitia a podobne,
K tým priestorom môžeme pripojiť rôzne nejaké súvisiace dokumenty a zobraziť otvorené problémy s úlohami a práve tá výnimočnosť využitia toho digitálneho dvojčaťa alebo vôbec toho tandemu je, že k týmto priestorom vieme prepojiť aj tie jednotlivé dáta, ako som spomínal. Takže práve vďaka tomu dokážeme v reálnom čase sledovať, ako tie priestory fungujú, napríklad teplotu, CO2, nejaké osvetlenie, hladinu hluku a tak ďalej a tak ďalej. Na záver by som to možno tak nejak uzavrel, že to spoločné datové prostredie, ako sme mohli vidieť, tak vytvára jeden ten taký centrálny základ pre všetky informácie o projekte, prepája ľudí, procesy, systémy práve od toho návrhu cez realizáciu až po prevádzku. Takže tie data sú veľmi, veľmi dôležité, vedieť s nimi a pracovať a vedieť ich uchopiť. Práve takto získavame prehľadné, nazveme to aktuálne a hlavne dôveryhodné data na rozhodovanie. A ako som už spomínal na začiatku, práve tie data sa stávajú takým tým strategickým aktívom, by som to povedal, a nie nejakým vedľajším produktom projektovania. Takže spoločné datové prostredie je preto kľúčovým krokom na ceste k vyššej efektivite a nižším rizikám a samozrejme k tej digitálnej transformácii tej vašej firmy, vašej organizácie. Tak ja vám ďakujem za pozornosť a poďme si teraz prejsť vaše otázky.